Tam sám. Kutin, Popov. Si idú do štvoricou dopredu a už je hneď aj prvý gól na svete. Alexander Perežogin. Nasledovala krížna prihrávka, strela z prvej. Sergej Moziakin krásne našiel. Ktorý 99% svojich gólov v NHL práve dáva z tohto priestoru. Ale zatiaľ sme... Radulov na Kovalčuka a je to 2-0. Zatiaľ sme sa pozreli na krásnu akciu, ešte aj druhú asistenciu. 2 body za 1 gól. Že dvojica Radulov Kovalčuk, aspoň v tejto helsinskej časti šampionátu, tak to je naozaj parádne divadlo, čo oni predvádzajú. Ale pozor teraz na rakúsku radosť. A je to už 3 góly a 2 presilovky. Budeme mať možnosť vidieť tú druhú rakúsku. A aj druhý gól vyrovnané. Okamžite využitá. Venujeme sa presilovej hre Rakúšanov, ktorí sa dostali do pásma tak, ako potrebovali. Vanek už v tej pozícii playmakera. A je tam gól! No prosím. Michal Rafl využil to zápas a myslím si, že tak ako ruskí priaznivci sú trošku sklamaní z tohto vývoja, tak okolo Radulova, ktorý sa teraz musel predrať puku, Kovalčuk, Medvedev. A je tam gól. Kovalčuk si vylepšil štatistiku za druhú asistenciu. Nikulin prestrelil Kamínam ako hore. A teda trafil exkluzívne. A ďalšiu asistenciu si môže odstúpiť od mantinelu Kovalčuk. Vidulko sa presunul pred bránku. A Radulov otáča na 4-3. Zobral zodpovednosť jednoznačne na svoje plecia. Bol rozhodnutý. Urobil kľúčku, vylepšil si tú pozíciu ešte na osi ihriska. Rakúšania mu to dovolili. A pokuse prekonať brankára Varlamova. Radulov nevyhodil. Rakúšania striedajú. Možnosť prohru ponúkol Iberer. Je to 4-4. A tento gól si na vrub pripíše práve Radulov, ktorý mal príležitosť tesne pred modrou čiarou. Na týchto majstrovstvách pôsobí veľmi, veľmi neisto. Moziakin, po ňom Popov. Tu si uzatvorili súpera v pásme a docielili predsa len gól. Moziakin po dorážke strely od modrej. Opäť No a toto bol taký... A už je Vanek, takisto ani na druhý pokus neprihral dobre Soin. Šlape mu tam spoluhráč. Soin oslabení si vychutnáva svoju A opäť Kamínam ako pod hornú žrtku. Pomiešal až... Petrov. Zajceva. A je to gól. Ďalšia tečovaná strela končí za chrbtom Starkbauma. No, teraz sa ukazuje, že akákoľvek... Možno na dorážku a nakoniec z toho bola takáto tečovaná strela rakúskym obrancom. Si udržali pásmo. Belov. Na výlete dopredu. Rusi si nenechávajú zobrať puk a je tam krásny Kuznecovov kúsok. A ako to bolo trafené. Starkbaum sa naozaj veľmi smutne prizeral. A ruské zápasy do helsinskej Hartwall Areny naozaj vo veľmi slušnom počte. Kuznecov bol ako posledný hráč, ktorý v tomto zápase pálil na brankára.
Rusi si svoje strelecké pokusy šanovali vždy na tie gólové, alebo vo väčšej časti sa snažili svojho súpera dostať